Dobrý deň, priatelia, vítajte pri sledovaní ďalšej spravodajskej relácie. Na úvod, ako vždy, niekoľko oznamov. Mesto Krupina oznamuje, že dňa 31. maja 2022 bola oficiálne ukončená humanitárna zbierka pre Ukrajinu, ktorá bola umiestnená v bývalej kaviarni Fontána na Svetotrojičnom námestí 4/4. Dňa 1. júna si pripomenieme Medzinárodný deň detí. V rámci oslav sa na amfiteátri Williama Polonyho pod taktovkou domčeka Centra voľného času uskutoční Večer slávy. Od piatku 3. do nedele 5. júna sa bude konať 14. ročník Dní mesta Krupina. Vypichnime si aspoň niektoré podujatia. V piatok sa všetko začne remeselníckym jarmokom na Svetotrojičnom námestí, ktorý svoje brány otvorí o 9. hodine. O 17.00 zasadne slávnostné mestské zastupiteľstvo, ktoré vystrieda spomienkový koncert na Karla Gotta v podaní Honzu Mlčocha o 18.00 hodine. Pokračovať sa bude koncertom For You o 19.30 a na záver sa o 21.30 predstavia Čarovné ostrohy. V sobotu pokračujeme od rána prehliadkou podzemia Krupiny, volejbalovým a stolnotenisovým turnajom. O 16.00 na amfiteátri vystúpi v programe pre deti Strýko Baltazar. Toho vystrieda folklórny súbor Hont o 17.30. O 19.00 bude amfiteáter Williama Polonyho patriť tónom skupiny ABBA Revival Slovakia a sobotnejší program zakončí o 20.30 koncert skupiny Lucie Revival Morava. V nedeľu sa môžete od 9. zúčastniť turistického pochodu 7 vrchov, 7 pivníc Starej hory v Krupine a o 15.00 Dni mesta zakončia spievanky pod vartovkou na amfiteátri Williama Polonyho. Pokračujú aj pravidelné súťažné zápasy našich športovcov. V sobotu 4. júna sa doma predstavia tenisti KTK Krupina A v zápase 3. triedy skupiny B proti ŠK Pepas Slovenská Ľubča. Začiatok zápasov je o 9.00. V ten istý deň o 17.00 privítajú futbalisti MFK Krupina B na svojom ihrisku súpera zo Zvolenskej Slatiny. Futbalové Ačko si v nedeľu 5. júna o 17.30 zmeria vonku svoje sily so zachraňujúcou sa Dobrovnivou.